oddychnúť si s partiou kamarátov. Toto je tá chata, trávime tu veľa času. Je to tak už viac menej rozdelené, že každý z tej našej partie, keďže nás je 5, má tú svoju izbu, kde stále býva. A naučiť sa niečo nové. A táto sústava Serpentín tu už bola od Revajovských čias? Pravda, že? Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.